To sa ale stáva často, že tak niektorý herec sa tak odlepí od zeme a odletí od roli a že ide a dáva iné texty, nie? No tak to, ja neviem, keď nevie, tak dáva, no. Ja nemám veľké skúsenosti s hercom, ja som celý život hral s Osatinským. On mal problémy s pamäťou, ale tiež som tomu veľmi neveril, pretože on mi stále hovoril, že si nepamätá text a že si zaznačuje rôznymi farebnými ceruskami v tom texte, že ktoré slovo a tak ďalej, červenou, žltou, zelenou. A pritom ale tvrdil celý život, že je farboslepý. Ale tým sa vlastne dalo vysvetliť to, že má problémy s textom, lebo skrátka nepochopil, že keď je farboslepý, tak si to nemôže tými farbami vyznačovať. Takže s ním som mal tieto skúsenosti, inak s hercami ja veľmi neprichádzam do styku, len výnimočne, takže neviem. Ja ani sa necítim byť hercom, ja sa cítim byť skôr divadelníkom a tieto herecké problémy ma veľmi netrápia v tých seriáloch televíznych a tak ďalej. A vôbec v televízii nevystupujem, lebo neviem variť. Sú výborní tí muzikanti. Trošku by som vyčítal tvojmu synovi, ktorý hrá tu na tom, ako sa to volá, ako vyzerá to po klavír. No. Že má sluchadla, kde počúva zrejme svoju obľúbenú hudbu. Kým hrá v poriadku, je to senzačné. Obdivujem. Ja som počul taký vtip muzikantský, neviem, či muzikantské vtipy máte radi, že na Mikuláša jeden muzikant hovorí, ešte trikrát sa vyspíme a budú Vianoce. Nič to nikto nepochopil. Ale vysvetľovať to nebudem. Už len to by chýbalo. A viem ešte jeden muzikant, ten už radšej nebudem hovoriť. Ale povedz. No, že jeden bubeník sa omeškával vždycky o jeden takt, tak ho vyhazovali zo všetkých orchestrov a nakoniec skončil nejaké dýchovke krčmovej a aj odtiaľ ho vyhodil, lebo sa omeškával stále ten jeden alebo aj viac takto. Tak nešťastný sa rozhodol, že spácha samovraždu. Išiel k železničnej trati a hodil sa za vlak. To je zábava. Mám ho povedať ešte raz? Ja som, áno, spevák. Teraz sme sa zúčastnili tí najznámejší speváci. Nebol si tam. Volkswagen mal 25. výročie. Grigorov, Žbírka, Miller, Kirchner a ja. Ja som bol na konci, ako vyvrcholenie celého toho večera. Krásny zážitok, ale nič mi nedali, že? Myslel som si, že také autíčko, ale nič. Volkswagen sponzoruje aj Rolling Stones. Vieš, keď Rolling Stones idú na turné, tak majú sponzora Volkswagen. Neviem prečo. Ale... Ja som celé rozumel, že Volkswagen sponzoruje Rolling Stones, že oni sponzorujú Volkswagen. Ja myslím, že Volkswagen by to teraz potreboval. Ja veľmi rád zaspievam. Nie, sám nebudem spievať. To je také blbé. Ale s tebou rád zaspievam, pretože popri tom sa tak ako si stratí môj spev nedokonalý, takže to si trúfam. Ale ty si spieval minule na Pražskej jari si spieval, čo to je? Áno, na Pražskej jari som spieval s Bratislava Hoštera Najdr. To zatiaľ bol môj najhusárskejší kúsok. To nikto nečakal a najmenej ja, že budem spievať na Pražskej jari.